Vesmírom sa neustále šíri šum pochádzajúci z gravitačných vln. Astronómovia zistili, že obrovské supermasívne čierne diery, ktoré sa nachádzajú v centrách galaxií, bez prestania kmitajú a otriasajú časopriestorom. Tento pohyb vytvára vlny, ktoré k nám prichádzajú zo všetkých smerov a prekrývajú sa, čím vytvárajú práve toto nepretržité gravitačné pozadie. Objav sa podaril vďaka medzinárodnej sieti radioteleskopov, ktoré nesledovali jednotlivé silné zrážky čiernych dier, ale práve tie najpomalšie a najdlhšie vlny. Tieto dlhé gravitačné vlny vznikajú pri spájaní binárnych sústav supermasívnych čiernych dier, kolosov, ktoré sú miliardykrát hmotnejšie ako naše Slnko. Potvrdenie tohto gravitačného pozadia poskytuje úplne nový nástroj na pochopenie dynamiky gigantických čiernych dier, vývoja galaxií a merania samotnej štruktúry vesmíru. Ak ťa bavia videá o astronómii a objavovaní vesmíru, daj mi odber na YouTube kanál a sleduj môj Facebook.